Čo môžeš urobiť, keď chceš dostať proroctvo pre seba? Jedna jednoduchá vec je, že sa môžeš chytiť proroctva druhých ľudí. Častokrát počúvame svedectvá, ako Boh ľudí zaopatruje, ako sa o nich stará v detailoch, ako sa stará o bývanie, o školu, o rodinu, o rôzne veci. A Biblia nás učí jednoduchý princíp, že Boh sa ku každému správa rovnako. A to, čo urobil v živote druhých ľudí, môže urobiť aj pre teba. Preto je dobré počúvať svedectvá a chytať sa a zobrať si to ako proroctvo pre svoj život, že to, čo Boh urobil v ich živote, môže urobiť aj v tvojom živote. Napríklad aj v Zjavení sa píše, svedectvo Ježišove je duch proroctva. Alebo na ďalšom mieste Biblia hovorí, že my víťazíme skrze krv baránkov a skrze slovo svojho svedectva. Preto je dôležité sítiť sa svedectvami. A ďalšia vec je, že Biblia sama o sebe je svedectvom pre náš život. Každé svedectvo, ktoré je tam zaznamenané,